Cestujúcim v okrese Dunajská Streda a Galanta hrozí, že im prerušia autobusovú dopravu. Do začiatku roka zostáva mesiac a Trnavská župa stále nemá vysúťaženého prepravcu. Za 10 mesiacov tohto roka využili autobusovú regionálnu dopravu v okrese Galanta Dunajská Streda 3 milióny cestujúcich. Teraz sú v neistote. Ľudia autobusy potrebujú a tak situáciu sledujú. 1. januára im hrozí, že ak pôjdu do práce či k lekárovi, autobus na zastávku nepríde. Tak to zavesím na klinec a jak sa povie, budem sedieť doma. Ten, kto nemá auto doma, tak ako sa dostane? Taxík drahý, dôchodok malý. To bude na figu. Mimoriadnu situáciu sleduje aj primátor Galanty. Nevie si predstaviť, že autobusová doprava nebude v dvoch veľkých regiónoch zabezpečená. K takémuto niečomu by nemalo a podľa mňa ani nemôže dôjsť. Problém v doprave spôsobila opakovaná neúspešná verejná súťaž na obstaranie dopravcu. Trnavskej župe sa to nepodarilo ani na tretíkrát. V prvých dvoch vyhlásených verejných súťažiach sa neprihlásil žiaden záujemca a v tej tretej tam bol prihlásený záujemca, ale cenu veľmi prevyšoval. Aj keď ponuka pre dopravcov starať sa o regionálnu prepravu cestujúcich nie je príliš finančne lákavá a nájsť záujemcu nebude jednoduché, Trnavský samosprávny kraj tvrdí, že obavy z prerušenia dopravy sú zbytočné. Scenár, že by nebola zabezpečená verejná doprava v okrese Dunajská Streda a Galanta, nepripúšťame. Ja si myslím, že kompetentní sa toho zhostia tak, ako majú a že vylúčia niečo takéto a že obyvatelia tohto regiónu od januára budú môcť normálne fungovať prostredníctvom regionálnej dopravy. Trnavský kraj určí spôsobilého dopravcu na najbližšie obdobie, ktorému nariadi zabezpečovať túto službu. Podľa našich informácií by to mala byť SAD Dunajská Streda. Podpísané to ale zatiaľ nie je. Roman Rudkaj, televízia Markíza.